Len pred začatím videa by som sa chcel ospravedlniť vopred za zvuk, dodrbal sa mi zvuk, nenahralo mi Audacity, čiže som musel brať zvuk z hry, čiže občas som počuť ticho, občas moc, takže sorry. Yo, what's up, no počúvajte ma, je to taká jedna vec, keďže som nenatáčal že dlho. OK, shut the fuck up. Keďže som nenatáčal dlho, a bude to určite tým, že som bol na dovolenke, možno, a akože reálne vôbec, že nie, ale to nevadí. Tak som si povedal, že čo keby som spravil také videjko, že natočíme si, že CS-ko, v podstate sú tu sami kolotočári, ale skúsime speedrunnúť ešte Premier CS rating. Chýbajú mi 3 viny, dúfam, že to nestravím normálne, že 400 rokov tým, ale podľa mňa by to mohlo byť celkom good. Čiže máme, že play, Premier. Poďme, teším sa jak blázen, možno tu budem sedieť, že 400 hodín a možno áno. Ale akože nemám taký vysoký rating a neočakávajte odo mňa nejaké normálne, že insane headshoty a podobné voloviny, pretože akože proste som úplný plebák, ale akože to nevadí. Let's go. Your match is ready. Takže stále sa tú hru učím, mám na CS-ku reálne nahratých asi iba 1100 hodín. Akože Ancient by som si možno aj zahral. Nevadí. No, čiže budem mať, predpokladám, niekde rating okolo 5000, vidíte sami, že sú tu čávovci proste 4600, 4900, čiže nečakajte odo mňa akože normálne, že insane playe. Takže asi takto nejako bude prebiehať tá moja hra. Dneska uvidíme, hrám prvú hru za dnes, takže no tak toto je zaujímavé. Oh my fucking god. Hello team. Hello. OK, let's go. Máme pozitívnych kolegov. Where do you wanna go? Tak ideme asi Bčko. Klasika. Mohli som skúsiť pushnúť Under. Idem na šorte. OK, let's go. Dobre, mám ho. One more window, I guess. This is Sparta! Oh, fuck. Nice. Ja som mu dal 99 v 6. 99 v 6. Čo ti jebe? A kúpim nakačko, sral to pes. Go. Jeden hora, he? Oh my fucking god. My máme bombu, kámo. Okay. What the fuck? Dobro mi dal. Nevadí. 66 dvoch. Môžem možno zasmokovať. Yeah, tu. Rotate. Bro, why you block me? No, takže toto kolo jedna v jednej. No ty môj blázon. Toto kolo sme celkom frovli, nevadí. Bereme digla. Dobre. Zaujímavé. Do piče. Dobre, ešte jeden. A ešte, window. Tak ešte dal som mu hit. A však zoberám ešte raz digla, no a možno sa nám podarí dať nejaké fragy s tým. OK,
Okej, ten czabo z wipą. O fuck. Nice. Eps. No HP. O, nice. NT, no dal som mu 30 za jednou, no. Kamo, do čoho som sa to ja pustil, toto bude trvať, ty vole. Som vedel, že to bude. Short. Short on city. Window. Con. Si tu nikto. O, som čakal, že smokne tie schody. City. Neviem, či ma vypočíta. Dobrá, nice, to bolo pekné kolo. Ne? MP9 zas. Oni sa aj tak ťahajú na to Ačko, ty vole. One mid. Con. Mid. Nice. Kon. V konektore je jeden, hej. Short. Tak to som mohol trafiť. Tak ja som krivý jak kokot, kámo. To je strašné. Tak to som radšej. Go plant. Quick. To nestíham, kámo. Short. Sme sa zbytočne zdržali na tom ide. Som nevedel, čo chcú ísť, či chcú ísť ty vole Ačko, Bčko, či tam chcú zostať na tom ide, či sme tam akože mali rozložiť nejaký táborák, alebo akože prespáčku tam robíme, kámo. Som vedel, že tam ešte bude jeden v tom markete, ale... Good smoke. At 130, we 30. Aha, tak 1.30, tak nevadí. Flashing. Dobre. Jeden bude podľa mňa v apoch stále, teda v palasi. Neviem, či tam bude. Myslím, že tam bol. Vypneme na city. That's the VP city. Dobre, pekné kolo zas. Zaberám vyplávam bambusy. OK, to bolo celkom dobré. Akože do toho palasu to bol celkom lucky shot, to som sa celkom trošku ustrel, lebo Crozer som mal normálne, že niekde úplne v prdeli, ale tak ako vyšlo to, tak som spokojný. Short and win. Okay. Let's go. Kámo, máme zase proste bombu na té spawne. To hádam nemôže byť, nie? Con.
Nice. Dobre, zatiaľ celkom taká vyrovnaná hra. Nehovorím nič. Dosť nepríjemné. Dobre, ale mám ho. Na 5 shotov, to je bombička celkom. Ale pohodička, dokým vyhrávame, dokým sa to nikto netočí, bude to chill. A tak akože pokiaľ nebudem dostávať ruských teammateov, tak by to mohlo celkom akože ísť. O, dobrý smoke. Dobrý smoke. Pej jungle a stojí pri schodoch, nevadí. Nice. Nice, well played. Ten ich tam akože ale dobre vyplieskal s tou novou, či čo to mal. Zas dobrý smoke. Konečne dobrý flash. Dostal hlavu. Nice. Nice, dobré. Pekná halfa 8-4, to celkom pôjde podľa mňa. Akože normálne z tých utility, akože ja nehovorím, že hádžem nejaké perfektné granáty, ale... Okej, no. Tajno dernul a vyjebal stekom. Nevadí. Na city bol, nie? Či toho zabili? Jeden bol na city. Nice. Na rampe. No, nice. Dobre. Okay. Tak, idem na Bčku. Kdy? Rushujú to. Dobre. Dobrá, pekne. O, Ruslan. S-drop-ju. Strobiu. A neviem, čo to tu chcela akože napísať, ale... A však bol tento fakt založený na pravde? Asi, hej. Nám ide hádam, nikto nebude. Ešte budeš. One mid. Kámo, on čo tam robil, akože ten bol za tou krabecou schovaný ako dlho? Či ako dlho ma hľadal hento? V tom skoupe. Dvaja tam boli. Loveši. 61 v troch, no. Nevadí, nevadí. Poďom zobrať vypo. Careful, Kámo, Čavo tam ešte poriadne ani není a už kričí full A. Okay. Jeden nám ide asi. Andr. Či v Andri je? Dobre.
Ešte som zabral aj akačko. Paráda. Nám ide. Nice. Oh. Okay, Three no. mid. One mid. One palace. Tak to je akože over. Say. One still mid. One plenty. Nice, defuse. One is Last. mid. Defuse, nice. Dobre. Tento sa tu akože zabudol na tom ide. Chávam kúsok. Under. Someone still B. Mid. Top mid. LVP. They are B whenever you want to. Má byť po, nevadí. Low HP top mid. One B. Oh. Som mu dal koľko? Hemto tomu čavovi s tou scoutov, čo som dal. Bro. Nie, normálne je zlé. Dva poch asi. No, API. Nice try. Keď ten ide na shot teraz. Careful. Right. 8 seconds. Back to 8. Oni idú na Bčko. Či? Dobre. Jak to ešte prehráme, tak si hodím mašu v Robloxe, samozrejme. Samozrejme v Robloxe. Be someone. Under. Hey, coming in. Side. I'm inside. Purple AFK. Okay. Ninja. Last two plan. Planted to con. Nice. Dobre, toto bolo nice. Tak nakoniec aspoň máme aj tú výhru. Nice, GG guys. Dobre, paráda. Jedna výhra tam je, dve ešte ostávajú. Poďme na to. No, lenže, to som si myslel, že aké toto budú náročné hry ešte, ako všetko toto. Lenže stalo sa mi vlastne to, že išiel som druhú hru, kde sme sa vlastne logli, všetko išlo v pohode, vyhrávali sme 5-0
No a zrazu to proste začali enemáci livovať a ani vlastne táto hra nebola nejako extra zaujímavá, nebolo tam vlastne nič. Potom sa vlastne stalo to, že livol to ďalší enemák a ďalší enemák a ďalší enemák, až nakoniec sme hrali proste proti Trembolonu, alebo Testosteronu. Bol proste čavo sám, ale on to dohral celé vlastne do 13. kola. Tú hru sme úplne jednoducho vyhrali. No ale som si povedal, že toto pre mňa úplne nezmyselná hra, toto ani nebudem dávať sem. Bolo by to jednak nudné, bolo to nezáživné, bola to zbytočne ľahká hra, ktorú sme vlastne vyhrali. Potom to som vlastne livnul, dostal odmeny, dostal som pekne škaredý revolver, inak akože to Valve to by ste mohli celkom ako... Ale... Tak som sa teda lognul do ďalšej hry, dal som vlastne ďalší premiér, kde sme sa dostali vlastne na mapu Dust 2, kde sa vlastne stalo reálne úplne takmer to isté, čo sa stalo na Miráži, že postupom to začali, tí teráci to vlastne začali livovať a toto ani neskončilo, že by sa dohral celý ten meč, ale skončilo to tak, že vlastne to začali livovať a oni to potom surrendli, takže na základe toho sme mali výhru a to bola tiež taká nezaživná hra, nedával som si tam ani fragy, ani nič a enemáci boli tiež strašne slabúčky proti nám, takže som si povedal, že je to smutné, že to musím takto ukončiť a že som vlastne získal ten rank, že som získal takýmto spôsobom, že som ani neodohral v podstate pravoplatné 3 hry, ktoré sme mali odohrať a ktoré sme chceli odohrať. Mohol by byť z toho veľmi zaujímavý content, určite by sa niečo z toho vymyslel, by som sa vyššie natrápil so všetkým, ale keď to proste vyšlo takto, ako to vyšlo, tak na čo to vyzerá, takže díky moc a je mi to ľúto, ale skončilo to takto vlastne. Tak celkom ťažká hra, asi tak ako tá minulá. Som zvedavý na rating, 4700, OK. To som chcel určite vidieť. Dobre, každopádne ja vám ďakujem veľmi pekne za pozorenie tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Dobre, vám ďakujem za pozorenie tohto videa. Vidíme sa určite pri ďalšom videu a možno ďalšom aj CS2 videu, respektíve Counter-Strike. Nebudem to ďalej obkecavať. Majte pekný večer, pekný zajtrajšok a určite nezabudnite na like, odber a majte sa, čaute. Čauko.